kampaň, ktorá vyrába umelé osobnosti, to nie sú autory, to sú umelé osobnosti na základe finančných tlakov a predstavujú nám tu takých nejakých kandidátov, ktoré sú akože autority slovenského národa, pritom sú to obyčajní zradcovia, hlupáci a tak ďalej. A ja si myslím, že organizačne len tak nie je dôležité. Áno, každý vie len kecať, presne, každý vie len kecať. Ale ja si myslím, že k takej téme, k tejto prednáške by som mal asi taký postreh, že veľmi sa mi nepáči, že sú to dialógy na Olympe a pritom je tam jeden zo základných bodov, že nebudeme nič riešiť. V dnešnej dobe si myslím, že práve by tieto dialógy mali mať začiatok, ako taký scenár filmový. Začiatok, koniec a proste nejaké rezumé, ktoré by povedal aj povedzme host tu na. Čiže ja by som to tak zhrnul, že rozpráva v dnešnej dobe o autorite, prepáčte mi za tú úprimnosť, v dnešnej dobe o autorite, to je ako ísť do osady, kde vyprahla, vyschla studňa a príde tam niekto a povie, vážení, poďme sa rozprávať, ako zavedieme televíziu do vašej dediny. Viete, možno, že som zlý príklad uviedol, ale tu by sa malo v súčasnej dobe rozprávať trošku o inom, aj v kontexte s autoritou, ale inak. Pretože ja napríklad som hlboko sklamaný z tejto prednášky, lebo mňa zavolal pán Bošanský. Pán Molnár, príjdite, zídu sa tu ľudia, ktorí chcú vyriešiť, ako ďalej Slovensko. Tak ja som sa sem nahrnul, reku, ideme debatovať, ako ďalej Slovensko. Rozprávame o autorite, čo v súčasnej dobe nepohne nič a nikým. Dnešné autority kašľú na každého, kašľú na občana, pretože neexistujú autority. Tu sú len megalomanskí rivali, ktorí zapredali svoju republiku, zapredali svojich občanov a o nič im nejde. Tu môžete organizovať, pani Tomková organizovala, že poďme 17. niečo spraviť. Ja som tiež prišiel, že poďme 17. niečo spraviť. Proste ako si zabúdame na to, že my máme oveľa ťažší život, kde sa rozpráva o autoritách. Tie autority sú o ničom. Tie autority, prednáška o autoritách, podľa mňa patrí do 50 rokov dozadu do socializmu. Dneska by sa mala zdebatovať, keď už autority, tak ako urobiť autoritu, ktorá by pomohla tomuto slovenskému národu. Pretože tu sa vyrábajú, tu je plánované, tu je ťažko povedať vlastne tú definíciu, v akej spoločnosti žijeme. Táto spoločnosť nemá autority, táto má len vlasti zradcov. A médiá pomáhajú tej vlasti zradcov. A my keď chceme nejaké autority si tu vybudovať, my si musíme vybudovať z ľudí, ktorí najviac si to vytrpeli, ktorí vedia bojovať, ktorí vedia o tom povedať a ktorí majú nejaký cieľ ako tomuto národu pomôcť, pretože je to tak, že my sa potrebujeme pohnúť ďalej. A autorita, to je autorita, to je absolútne už socialistický pojem, ktorý ani nebudem o ňom hovoriť, pretože my potrebujeme hrdinu. Dobre, ďakujem. Pán Sivák, nech sa páči. Hovoríte o neaktuálnosti autority, ale o ničom inom v tomto svojom vstupe ste nehovorili než o autorite. Lebo autorita je v kríze, ano, o tom ste hovorili. Rodina, samozrejme, zhodneme sa na tom, že rodina je v kríze. Čo s tým? Veď to je výzva to takisto riešiť. To je jedna z tých oblastí. Rodina je v kríze preto, že národí. Manželia Taufelovci, Američania napísali knihu Amerika v kríze. Rodina v kríze je preto, že ženy dostali veľkú moc. Asi tak, Únia mužov presadzuje filozofiu, že ženy by sa mali vrátiť späť do domácnosti, pretože kto nám narúša trvalo udržateľný rozvoj, Únia mužov hovorí toľko to. Teraz prepáčte, že ste tu ženy, nie všetky sú rovnaké, ale väčšina žien, kto robí tržby, kto krmi tie veľkosklady a všetko. No žena ide do obchodu, to chcem, muž nikdy nejde, že to chcem. Rozumiete? Čiže
ak by sme mali o tom hovoriť, tak tu je iná kríza rodiny. Taufelovci to na rodinu povedali, tu není kríza rodiny na základe, že chýba autorita. Nie, autorita mužov poklesla a ženy prezali proste moc v rodinách a to je aj v spoločnosti. Tu vás žena zvykrutí raz, dva, tri a my chlapi musíme byť takto učutení. Rozumiete? Čiže to som ja myslel. A autoritu ako takú v dnešnej dobe, veď pre Boha ukážte mi jednu autoritu, veď tu není žiadna autorita. Na Slovensku nikto není autorita, lebo všetci majú za sebou korporácie, financie, reklamy a tak ďalej. Autorita podľa mňa je ten, ktorý keď prehovorí, tak ľudí chytí troška za srdce a jeho činy hovoria o niečom, že myslí to pre spoločnosť dobre. Pretože autorita není autoritatívne niečo riadiť. Proste jak dnešní politici proste z vrchu niečo riadí. Ale my, ak chceme si vychovať nejakú autoritu, my sa musíme vrátiť späť k ľudským právam. Vážne, to som vám chcel povedať. Tu je jedna vec, my sa s týmto formou porušujú základné ľudské práva, ja to vykrikujem aj na Gorile, aj všade. Tu je predmet štátneho tajomstva v tomto štáte, pozrite si najnovšie, koloseo.info je tam príbeh s jednou mladou ženou. Čo s ňou robia? Tu sa rozbehlo také nemravné koleso, že to si neviete predstaviť. Tu je predmetom štátneho tajomstva skrytou formou porušovať ľudské práva ignorovaním článku 154c. O tom sa rozprávajme. To informujme ľudí. A nie o autoritách. To je problém. Porušovanie ľudských práv. A čo z toho tkvie? Jedna skupina informovaných ľudí, ktorí sú informovaní, že sa prijal zákon o dobrovoľných bratstvách, že sa prijalo toto, to, ovláda tú druhú, ktorí prichádzajú obity a ktorí sa dostali do stavu bezdomovstva. Ľudské práva, hovoríme sa o autorite, ktorí by dokázali pozdvihnúť ľudské práva. To by bola téma. Dobre. A tu sa hlásim, že Čiže nadpis tejto témy bude potom? Prosím? Nadpis tej témy, čo ste navrhli? Ľudské práva, alebo? Predmet štátneho tajomstva porušovanie ľudských práv. Dobre, ďakujem. Tak potom ten ďalší voľný termín, ak sa dohodli. Pán Spivák, chcete reagovať? Tak myslím, že my sme sa opakovali pri čom, tak bol tu teda. Treba tu ten stav teda popísať, že teda je tu akýsi prechod matriarchátu k inej autorite. No a že tu vládnu jednoducho, ak to nie sú autority, tak sú to pseudoautority. Ja by som len stále je to autority, ale trošku sme aj vybočili z témy. Je to téma, lebo hovoríme o autority. Ja hovorím, zbytočne sa rozprávať o autority, lebo to neexistuje. Kapitalizmus potrel absolútne prirodzené autority. Autority boli rytieri, ktorí vytiahli meč a bojovali za kultúrnych ľudí. To boli autority. Dneska je na čo rozprávam autorita. Dobre, ďakujem. Takto, môžem takto, ďakujem za váš názor. Ja by som technickú poznámku, áno, že prečo dialógy a prečo nekonanie. K tomu, aby sme mohli konať, potrebujeme spolupracovníkov. K tomu, aby sme mohli spolupracovníkov, musíme sa spoznať, musíme sa navzájom dôverovať. Áno? Tak toto je cieľom týchto stretnutí, aby sme sa zoznámili a zverejnili svoje osobné vízie a pokiaľ nájdeme nejaký prienik, potom sa môžeme dohodnúť na inú tému presne, kde budeme riešiť tému. Áno? Preto hovorím, že cieľom tohoto stretnutia sa zoznámiť. Áno? Lebo stále prídu noví ľudia a stále máme nejakého zaujímavého hostia a v súvislosti s tou témou sa zoznámime, čiže to, čo vy hovoríte, áno, však nikto vám nebráni, aby ste si to organizovali a zavolali ľudí, áno, a riešili problémy. Čiže ja hľadám spolupracovníkov a ja hľadám ľudí. Takto, moja skúsenosť je taká, že ľudia miesto toho, aby hľadali, čo ich spája, vybíjajú sa na tom, čo ich rozdeľuje. Áno, z toho som teda dosť smutný a toto je môj cieľ, áno, čiže hľadať vytvoriť priestor pre ľudí, aby mohli hľadať, čo ich spája. A čo nás rozdeľuje, to nemusíme to riešiť, môžeme sa zísť na inú tému v inom čase, hoci aj tu, áno, kde budeme riešiť zase iné problémy, kde sa dohodneme na tom, že chceme to riešiť. Ďakujem, to bola technická poznámka, pokračujeme ďalej, dobre? Ide 17. november.
Na? Bude 17. november, predpokladal som, že sa tu bude rozprávať niečo 17. Takto, je téma daná, áno, a keď sa téma ukončí, tak potom je voľná diskusia a potom je voľná téma. Ďakujem. Okay. Nech sa páči. Ja som prepočul, pán profesor... Sivák. Žiaden profesor. Jozef Sivák. Ja za to. Docent Sivák, z akej školy? Z akadémie vie. Z akadémie vie. Super, výborná prednáška, som rád, že som prišiel. A dokonca mi to aj nahráva na stež. A výborné na repríte bola aj tuná. Dvakrát som sa s tebou rozstrieskali a napriek tomu to považujem takú výzvu na smeč, lebo dokážem, že aj z takéto témy my môžeme spraviť buzáve a niečo dať na stôl a dohodnú si nejaké kroky ďalšie. Nič nebráni, aby bola na budúce nejaká prednáška o stratégii a o taktike. Nič nebráni. Ale s návrhom riešení. Ale presne aj na tému autorita. Ja by som začal od povojnového Nemecka, treba z Rakúska, naše susedné štáty, susedské krajiny. Boli rozvalcované po druhej svetovej vojne. Rakúsko bolo na kolenách, boli tam Rusi. Máme 23 rokov po pade totalitného režimu. A keď mali oni 23 rokov po druhej svetovej vojne, spísal sa rok 1968. Kde boli tie krajiny v roku 1968? To boli pre nás raje na zemi, že? A my sme boli tu chudoba. Dobre, zhodili sme totalitu, neúspešný systém. Máme 23 rokov po prevrate. Kde sme? Stále sme kdesi v závoze. A ja sa teraz... Moja hypotéza je tá, že my sme tu mali za totality perfektných revolucionárov. Bol tam Havel, ten si získal celosvetovú úctu, na Slovensku nie je až tam uznávaný. Ani v Čechách, ale napriek tomu bol vo svojom čase autorita a vieme prečo. U nás bol doktor Čarnogórsky, boli to umelec a právnik. A keď si to tak zoberieme, oni dokázali, boli na strane buď písaného, alebo hovoreného slova, mali argumenty, vedeli to vyargumentovať, vedeli ľudí presvedčiť a keď ešte prišla ten 17.11.89 a pridali sa herci, ochranári, študenti. Čiže majstri slova, stále opakujem, umelci, prípadne teda spisovateľ a právnici. Čiže na čo sa týka deštrukcie, majstri slova dokázali revolúciu vykonať a zrejme by ju vedeli vykonať. Lenže keď už režim padol, bolo tu treba priložiť aj ruku k dielu a trošku aj pragmatického rozumu, a ten sme my nemali. My sme stále mali tých otcov, tie autority takzvané, ktoré sa dokázali vlastnou retorickou schopnosťou presadiť v tých stranách, ujať sa moci a riadiť štát. Len myšlienka mi chýba za celých 23 rokov. My sa dostávame stále dole a dole, alebo stagnujeme a vôbec nie je vízia, že by sme sa mohli aspoň za ďalších 23 rokov aspoň približiť vyspelej západnej Európy. No, a čo sa týka toho, čo som povedal. Ja tu mám aj návrhy a vízie, preto som tu vlastne aj medzi aktivistami. Škoda, že tento chlapec odišiel, na ňom som mal... Ano, príde ešte. No, na ňom som mal tiež jednu... Však keď príde, druhé kolečko, bude druhé kolečko. Myslím, že mu treba pomôcť. Áno, treba mu pomôcť a nielen hrať na gitare, ja tiež hrám na gitare, ale treba si sa to započítať, alebo kto ako vy, alebo sa prosiť do knižnice, študovať, písať. Ja som začal
keď sa prevalila gorila, tak som začal písať. Začal som písať prezidentovi do parlamentu, poslancom v protest gorila, tam to bolo, no mám na to svoj názor. A nakoniec som zakopil tu na medzi vami, medzi okopy VB. No a teraz tá katarzia, čo navrhujem. Dobre, čiže máme tu takýto systém, že volebný zákon umožňuje takú volebnú kampaň, že sa, že kto neprevalí aspoň 10 miliónov alebo desiatky miliónov korún, tak nemá šancu sa stať autoritou, nemá šancu riadiť štát, že? Čiže to je jasná diskriminácia, že máme volebný zákon diskriminačný. Kto nemá, a ešte aj korupčný, kto nemá nejakú mecena za sebou, nejakého pána Širokého a tak ďalej, tak nemá šancu dneska uspieť vo voľbách, lebo nemá ani média, treba si zaplatiť média, treba si zaplatiť letáky, kampaň. Čiže môj prvý návrh, sme tu občianskí aktivisti, navrhneme, dajme to na papier, formou treba otvoreného listu, bude 17.11. Vy ste taký tribú, môžete sa vystať tribúnom, prečítať otvorený list, kde by bola jeden návrh. Úprava, že požadujeme bezpodmienečne od pánov politikov, vrátane pána prezidenta, návrh a zmenu volebného zákona, kde bude zakázané poriadať akúkoľvek predvolebnú kampaň s výnimkou kampane v mass médiách, ktoré budú zadarmo pre každú stranu, respektíve pre každého kandidáta do príslušných voľbách. To je jedna vec. Ďalšia vec. Vieme, že do volieb nám chodí plus minus 50% voličov. Prečo? Prečo nechodí aspoň 3/4 voličov? Je to obraz, potom malý obraz voleb voličov v parlamente? Keď príde voľbám iba 50% ľudí? Nie. A prečo tých 50%, niekedy aj viac, 50% ostane doma? Pretože nesúhlasia s tým spôsobom politiky a s tými stranami.